Ahojte, volám sa Roman Malček a vítam vás Odpadni. Dnes sa pozrieme na rôzne paradoxy v spracovaní a triedení odpadov. Budeme sa snažiť pochopiť tento zvláštny svet a hľadať spôsoby, ako ho správne spracovať. My všetci ako obyvateľia tejto krajiny sme od malička vedení k tomu, ako spracovávať komunálny odpad, ako ho triediť, ako s ním správne a rozumne nakladať. Tento svoj svet odpadov, ktorý máme každý okolo seba, má však svoje také zvláštne náležitosti a tieto náležitosti, ktoré na prvý pohľad ani vôbec nevidíme, si dnes rozmeníme na drobné. Všetci nejakým spôsobom ten odpad produkujeme, my si ani neuvedomujeme, že tento odpad produkujeme každý rok viac a viac. Vnímame ho cez našu spotrebu, vnímame ho cez nákupy potravín, vnímame ho cez obaly, ktoré nám tieto potraviny, v ktorých sú tieto potraviny zabalené a vlastne vnímame ho z toho, ako tieto potraviny, keď ich spotrebujeme, tak ako a čo nám z nich vlastne zostane. To najčastejšie, s čím sa stretávame, to je ten biologický odpad, to sú šupky z banána alebo sú to rôzne časti zeleniny, rôzne časti zbytky mäsa, živočíšnych odpadov. A toto je tiež odpad, ktorý nám môže svojím spôsobom pripadať ako niečo, čo je možno spotrebiteľné, ale v reále asi tretina zostáva z tohto odpadu nespotrebiteľná a zostáva v našich košoch. Čo s ním ďalej? My tieto odpady živočíšne doteraz sme dávali väčšinou do zmesového komunálneho odpadu, avšak predpisy Európskej komisie nás nútia tento odpad zhodnocovať a v podstate ho len tak nevyhadzovať. Tento zvláštny odpad my by sme mali podľa aktuálnych predpisov opätovne uvariť a opätovne ho rozporcovať na 12 mm frakciu a opätovne ho zhygienizovať a opätovne ho do niečoho zapracovať. Čo je však veľmi náročné. My dnes ani netušíme, že tento odpad, ktorý vyhodíme do hnedej nádoby, keď príde na kompostáreň, tak by sa mal opätovne variť. Prečo? Obsahuje rôzne patogény, obsahuje baktérie, ktoré je nutné nejakým spôsobom eliminovať. Takže tento odpad ide do zvláštnych zariadení, ide do hygienizačných zariadení, kde sa varí na 70 stupňov po dobu minimálne 1 hodiny a nemôže mať väčšie čiastočky, ako je 12 mm. Toto je jedno z veľmi tvrdých nariadení Európskej komisie, ktorá hovorí o tom, ako správne hygienizovať zbytky z kuchynských a živočíšnych produktov. Čo s týmto odpadom? Máme ho uvarený, máme ho rozporcovaný, máme ho mŕtvý, nevytvára žiadne baktérie. No, môžeme ho zapracovať, takýto odpad môžeme zapracovať do kompostu a tento odpad môže končiť v našich kvetináčoch, v našich záhonoch a v našich záhradách. Asi si viete predstaviť, že takéto nakladanie s odpadmi potrebuje veľmi špeciálne technológie, potrebuje veľmi špeciálnu techniku, potrebuje povolenie od veteriny a vôbec celá tá jeho perepúť, ktorá ide od jednotlivých domácností až po špecializované kompostárne, sa riadí veľmi prísnymi predpismi. To sme hovorili niečo o tom biologickom ťažkom odpade. Máme biologicky ľahký odpad, ja hovorím, zámerne ho uvádzam ako ľahký a ťažký. V skutočnosti legislatíva takýto odpad nepozná, ale ten ľahký odpad, ten rastliny, môžeme zapracovať do nášho kompostu v našich záhradách a môžeme ho skompostovať doma. Nemusí sa takisto stať súčasťou čiernych nádob na zmesový komunálny odpad. Zhruba tieto odpady tvoria až 50% celkového množstva odpadov, ktoré my doma v domácnostiach vyprodukujeme. Tie zbytkové, tých zvyšných 50%, to sú zbytky plastov, zbytky papiera a ostatných zvyškov odpadov, ktoré tá domácnosť môže vyprodukovať. Tieto odpady, tieto druhy, najmä plasty, sú určené do žltých nádob, papier je určený do modrých nádob a sklo je určené do zelených nádob. Takto vytriedený odpad vieme posunúť do recyklačných a triediacich centier. V triediacich centrách sa rozdelia tieto odpady na ďalšie a ďalšie frakcie
a putujú do recyklačných závodov, ktoré ich zhodnotia. A zhodnotia ich tak, že buď sa z nich vyrobia podobné výrobky, alebo výrobky o triedu nižšie, tzv. Degradovateľné výrobky, ktoré môžeme použiť napríklad v stavebníctve alebo v automobilovom priemysle. Väčšinou máme za to, že z rovnakého typu plastu už nevyrobíme rovnaký výrobok. Ak ste mali PET fľašu, tak PET fľaša už z nej celkom nebude, pretože tieto plasty nám degradujú a my tieto plasty môžeme degradovať tak 3-4 krát až do stavu, kedy už z neho nevieme urobiť nič. Toto je taká zvláštna otázka, že či má význam vôbec triediť tie plasty, keď vieme, že po 3 až 4 násobnom procese už z toho plastu nevieme urobiť nič. My len vlastne tomu plastu predĺžime život, možno na 10-15 rokov, ale tak či tak ten plast skončí potom buď v skladke, alebo v spalovni, alebo v nejakom inom zariadení na energetické zhodnocovanie odpadov. Európska komisia prikazuje výrobcom, aby do konkrétnych výrobkov, do konkrétnych obalov pridávali recyklované plasty. V objeme buď 10, 15, 20, 25%. Ale z absolútne 100% objemu recyklovaných plastov nevyrobíte už ten istý výrobok. Ten istý výrobok sa dá vyrobiť z veľkej časti z nových plastov, ktoré sú vyrábané z ropy. A toto je tiež jedna z tých otázok, do akej miery dokážu recyklované plasty sa zapracovať do takýchto nových výrobkov tak, aby ste mali plnohodnotný výrobok. Zatiaľ tie technológie sú veľmi náročné energeticky a taký istý výrobok z rovnakého plastu, rovnakú hračku napríklad nevyrobíte zo starej hračky, ktorú niekde určite na recykláciu. Spomínal som PET fľaše. Takisto nevyrobíte z PET fľaše rovnakú PET fľašu. Môžete do toho pridať nejaké staré plasty, ale už tú krásnu farbu toho číreho plastu, ten napríklad čistý biely plast alebo čistý zelený plast, už čistý taký nebude. Takže v budúcnosti sa očakáva, že čoraz viacej sa bude používať takýchto recyklovaných plastov, aby tie výrobky sa dostávali do uzavretého reťazca, aby sme naozaj všetky tie plasty tak zarecyklovali, aby boli použité na výrobu takých istých nových výrobkov alebo podobných. Samozrejme je to drahšie. Nový plast z ropy je oveľa lacnejší ako recyklovaný plast z nejakého triedeného zberu. My sme zvyknutí na to, že za odpady platíme. Platíme v podobe poplatkov, ktoré nám mestá vyrubujú raz za rok. Otázka je, v akej výške a koľko je asi tá správna suma, v akej výške je tá správna suma, ktorú by sme mali za tieto odpady platiť. Ja som presvedčený a myslím si, že obyvateľia by nemali znášať náklady na zber, transport a zhodnotenie a zneškodnenie odpadov, ale že tieto náklady by v plnej miere mali platiť výrobcovia. Výrobcovia týchto obalov, ktoré ich uvádzajú na trh. Oni ich aj platia. Platia ich v zmysle zákona, platia ich kolektívnym systémom, organizáciám, ktoré sa nazývajú organizácie zodpovednosti výrobcov. Sú to kolektívne systémy, ktoré majú financovať triedenie tohto zberu a jeho späť vzatie a zrecyklovanie. Otázka je, v akej miere. Samozrejme, tie poplatky sú nastavené na Slovensku v našej krajine oveľa nižšie, tak ako je to v Rakúsku alebo je to v Nemecku a tieto poplatky nepostačujú na to, aby boli uhrádzané všetky náklady, ktoré vznikajú s tvorbou a s triedením a hlavne potom s recykláciou týchto odpadov. Takže namiesto výrobcov ich z veľkej časti platia občania a obyvatelia. Prečo je to tak? Táto otázka smeruje skôr k našim zákonodarcom. V minulosti už niekoľkokrát bol v parlamente posunutý zákon, respektíve novela zákona, ktorá mala zvyšovať tieto poplatky. Oni sú stále výrazne veľmi nízke a preto musia ich doplácať obyvatelia, občania. Zhruba sú asi o polovicu až tretinu menšie ako v susednom Rakúsku alebo v Nemecku. Pokiaľ by tie poplatky boli rovnaké, myslím si, že väčšina nákladov na zber odpadu by bola zaplatená z týchto poplatkov, takže je to otázka na zákonodárcov v tom našom najbližšom období. Zatiaľ to musia platiť ľudia.
Samozrejme, všade v Európe to platia aj ľudia. Nie je možné úplne mať bezplatné odpadové hospodárstvo. Ale otázka je ten pomer a tá miera. Tie náklady samozrejme sa delia v rámci jednotlivých samospráv na náklady, ktoré sú spojené so zberom odpadu, s jeho transportom a potom buď s jeho zneškodnením alebo s recykláciou a s nejakým zhodnotením, buď materiálovým alebo energetickým. Samozrejme, že my stále uvažujeme v dvoch polohách. Uvažujeme o polohe odpadu z mäsového komunálneho odpadu, s ktorým si myslíme, že sa na prvý pohľad nedá nič urobiť, a uvažujeme o triedenom zbere, ktorý ukladáme do tých farebných nádob. V našom systéme slovenskom sú spoplatnené nádoby hlavne na zmesový komunálny odpad. Občania by nemali platiť žiadne náklady na triedený zber. Teoreticky by vlastne mohli všetko vytriediť a všetko napchať do farebných nádob a v tej čiernej nádobe na zmesový komunálny odpad by nemuselo byť nič. Avšak to samozrejme nie je možné. Nie je to možné z viacerých dôvodov. Asi ten najvážnejší dôvod je ten, že tie potraviny nám kontaminujú jednotlivé obaly a že vlastne my keď aj dávame kontaminované plasty do žltej nádoby, veľmi sa s nimi už nič iné nedá urobiť, len ich vyhodiť na skládku alebo ich hodiť do spalovne. Sklo je oveľa jednoduchšie. Sklo si myslíme, že to vytriediť vieme ho dať do zelenej nádoby a pokiaľ je aj kontaminované, tak v tých recyklačných závodoch to sklo sa dokáže vyčistiť. Problém máme s papierom. Ten papier, pokiaľ je takisto kontaminovaný potravinami, tak tie celulózky vo svojich recyklačných kapacitách majú s tým veľké problémy. Takže sa stávajú tieto odpady súčasťou toho zmesového komunálneho odpadu. Jedna z tých úvah ako do budúcnosti toto zmeniť je to, že vlastne by mali a mohli zmiznúť čierne nádoby a všetky tieto odpady by sa mohli napchať do tých farebných nádob. Ak by sme to urobili, tak zistíme, že tieto odpady prídu do triediaceho centra a tam ich vytriedime tak asi v objeme 10-20% a 80% nám skončí ako zbytková frakcia na skladke alebo v spalovni. Čiže vlastne urobili by sme úplne zbytočnú operáciu, úplne zbytočný krok. Navonok by sme boli pekní, nemáme čierne nádoby, máme len tie farebné, pekne triedime, ale v reále na tej triediacej linke to musíme vytriediť len do kategórií zmysluplných odpadov, ktoré sa dajú zrecyklovať, alebo do odpadov, ktoré sa už nedajú zrecyklovať. A to je tých 80%. Čiže myslím si, že naďalej budeme používať čierne nádoby, do ktorých budeme dávať veľké množstvo zbytkových plastov, aj zbytkového papiera. Určite tam budú aj biologické odpady. A zhruba týchto odpadov bude tak asi 50%. A 50% odpadov sa bude nachádzať v tých farebných nádobách. Celoslovensky to takto zhruba priemerne sedí aj dnes. Čo sa mení? Mení sa nám celkového množstva vyprodukovaného odpadu. Každý Slovák vyprodukuje zhruba aktuálne okolo 500 kg na jedného obyvateľa a na jeden rok. A toto množstvo sa nám zvyšuje každý rok. Zhruba pred 15 rokmi to bolo nejakých 170 kg. Dnes je to 500 a krajiny, ktoré produkujú najviac odpadov, to majú niekde na úrovni 700-750, možno 800 kg na obyvateľa. Takže musíme myslieť na to, že každý rok nám množstvo odpadu pribúda a pokiaľ zostaneme v tom rozdelení toho odpadu 50/50, to znamená, že 50% vytriedime, 50% zostane v tom zmesovom komunálnom odpade, tak tento odpad nám bude najbližšie roky určite ešte výrazne pribúdať. V rámci našej legislatívy nás čaká od 1. januára asi najväčšia zmena. Je to taká malá revolúcia v odpadovom hospodárstve, kedy odpad z čiernych nádob už nebude môcť byť uskladnený alebo zneškodnený na skládkach, ale tento odpad bude musieť prejsť tzv. Povinnou úpravou. Tá povinná úprava bude pozostávať z toho, že tento zmesový odpad, klasický je ten bežný odpad z domácnosti, nevytriedený, rozdelíme na dve časti.
prejde to drvičom, prejde nám to sitom a my ho rozdelíme na tzv. Ľahkú a tzv. Ťažkú frakciu. Tá ľahká frakcia to budú tie zbytkové plasty, ktoré v ňom máme. Tá ľahká frakcia môže byť takisto aj ten papier. A ťažká frakcia to je tá biológia. To sú tie napríklad banánové šupky alebo zvyšky nezjedeného jedla. A táto ťažká frakcia samozrejme musí prejsť ďalšou úpravou. A tá úprava bude dosť náročná. Tá úprava bude musieť byť taká, aby tento odpad neprodukoval žiadne emisie. Aby bol mŕtvý, aby v ňom neboli baktérie, vírusy, aby sa omrtvil tak, že keď sa uloží na skladku, tak už nebude produkovať žiadne emisie. Bude vlastne čistý. A na toto samozrejme sú prijaté opatrenia, aby boli dosiahnuté určité parametre a samozrejme tie sa dajú dosiahnuť len určitou technológiou. Takže na miestach, kde sa nám tento odpad zhromažďuje, väčšinou na skládkach, vyrastú linky mechanicko-biologické úpravy, ktoré budú tento odpad ďalej upravovať tak, aby bol čistý. Tá ľahká frakcia, tie zbytky plastov a papierov môžu ísť do nejakej cementárne na spálenie, môžu ísť do spalovne, teoreticky môžu ísť aj do skládky, ale je to škoda, aby to končilo v skládke. No a ťažká frakcia ide do skládky. Ak chceme z tej ťažkej biologickej frakcie urobiť nejaký kompost, tak na to zabudnime. Nie je možné z toho urobiť kompost, pretože tá časť odpadu obsahuje aj nejakú stavebnú súť, nejakú zeminu a to v žiadnom prípade nemá nič spoločné s nejakým organickým kompostom. Takže zhruba 50% tohto odpadu od nového roka budeme takýmto spôsobom upravovať. A túto úpravu bude nutné zaplatiť. Zhruba to bude stáť možno 50 eur na 1 tonu. Keď si predstavíte, že Slovensko skládkuje zhruba 1 200 000 tón, z toho, ak by bola polovica tej ťažkej frakcie, je to 600 000 tón krát 50 eur, tak to vyjde dosť značná suma. Nie je možné sa tomu vyhnúť. Európska komisia zakazuje už niekoľko rokov ukladať na skládky neupravený odpad. My čelíme roky, dá sa povedať, takým hrozbám bu. Slováci už to nerobte, pretože dostanete veľkú pokutu. Nikde v Európe sa už s týmto odpadom takto nenakladá, nikde sa nemôže voľne skládkovať a vy to samozrejme zatiaľ nedodržujete a stále nám posielate do Bruselu nejaké návrhy a opatrenia, akým spôsobom to vyriešite. Považujete tie opatrenia za zázračné, ale zatiaľ sa žiadny zázrak na Slovensku neudial. Čiže keď ste si v roku 2016 vymysleli, že obsiahnete celé Slovensko domácimi kompostérmi a po dedinách sa rozdali tie kompostéry a tvrdili ste nám, že ušetríte a znížite skládkovanie o 20%, tak sa to neudialo. Neznížili ste ho takmer vôbec. Keď ste zaviedli asi v roku 2019 zákaz používania jednorazových plastov, to sú tie jednorazové, dajme tomu plastové príbory, plastové taniere, tak takisto ste uvádzali, že výrazne znížite skládkovanie. Ale týchto plastov je len 14 000 tón. Z 1 200 000 skládkovaných odpadov, 1 200 000 tón, je to len 14 000 tón. Takže znovu sa vám nepodarilo znížiť to skládkovanie. Takisto ste zaviedli povinný zber kuchynských odpadov, deklarovali ste, že až 40 až 50% tohto objemu, ktorý sa nachádza v čiernych nádobách na zmesový komunálny odpad, presmerujete do hnedých nádob a že vlastne o tých 40% znížite to skládkovanie. Nepodarilo sa vám to, máte výsledky rádovo 2 až 3%. Takže prichádza najtvrdšie opatrenie a to je tá povinná úprava, ktorú som spomínal pred chvíľou a tá znamená to, že tento odpad predtým, ako sa uloží do skládky, sa bude musieť technologicky upraviť tak, že prejde linkou mechanicko-biologické úpravy. A toto opatrenie by malo spôsobiť to, že sa zníži skládkovanie asi o 50% na požadovanú úroveň, ktorú ste sa zaviazali splniť v roku 2004, keď ste vstúpili do Európskej únie. Toto opatrenie sa niekoľkokrát posúvalo, myslím, že asi 3-krát alebo 4-krát. Malo prvýkrát nastať v roku 2020, vždy o rok sa posunulo z rôznych dôvodov. Tie najväčšie dôvody boli ekonomické, teda že samosprávy na to nemajú peniaze, bol tu COVID, kríza, následne
samosprávy bez financií, takže posunulo sa to až k 1. januáru roku 2025 a myslíme si, že ďalej sa to už asi neposunie, pretože tá hrozba pokuty už je tu, už je na stole. Takže od 1.1. v roku 2025 to bude schválené a takto to bude až do doby, pokiaľ naša krajina nepostaví spaľovne. Dnes majú už iný názov, moderný, sú to zariadenia na energetické zhodnocovanie odpadov. S tými klasickými spaľovňami tieto zariadenia nemajú nič spoločné. Sú to čisté zariadenia, nie je nutné sa báť zápachu, nie je nutné sa báť veľkého množstva emisí. Akurát to obyvateľstvo stále si to predstavuje ako nejaký čmudiaci starý komín a preto je veľmi ťažké u nás absolvovať povolovacie procesy tak, aby obyvatelia súhlasili s týmito bezemisnými zariadeniami, že sú v poriadku a že nahradia skládky. Je to veľmi ťažký pôrod, nám však nezostáva nič iné, len tieto zariadenia postaviť. Pretože naša mentalita nie je nastavená na život, v ktorom neprodukujeme žiadne odpady. Také programy Zero Waste, bez odpadov, dokáže naplňať možno 4 až 5% populácie. Nehovorím, akej populácie. V tejto chvíli to nie je podstatné. Podstatné je to, že len 4 až 5% ľudí vôjde do obchodu a premýšľa, v akom obale si kúpi, dajme tomu, potraviny, alebo v akých obaloch kupuje jednotlivé výrobky. Je to vecou samozrejme výchovy, edukácie, je to vecou toho mentálneho nastavenia, uvedomenia si, ale celého národa. Je to vecou aj bohatstva a vysokej životnej úrovne toho národa, pretože pokiaľ majú ľudia existenčné problémy, tak nikto ani nemôže čakať, že vojdu do obchodu a budú si zámerne kupovať drahšie potraviny v nejakých biodegradovateľných obaloch, alebo dokonca, že budú chodiť do potravín a kupovať bezobalové potraviny, pretože naša krajina sa nachádza možno v nejakej spodnej tretine výšky priemernej životnej úrovne spomedzi všetkých európskych krajín. A programy Zero Waste tu možno budú pripravené pre ďalšiu generáciu alebo až tú ďalšiu o nejakých 40-50 rokov. Čo sa týka nejakých iných modelov, ako znížiť to množstvo odpadov, no nielen na Slovensku, ale vo svete nikto nič také prevratné ako nevymyslel. Jedna z tém, ktoré sa tu otvárajú, je to, že od budúceho roka si veľká časť obyvateľstva bude veľká časť obyvateľstva platiť za odpady podľa toho, koľko ich vyprodukuje. Je to veľmi smelá myšlienka, aby ste platili len za to, čo máte v tej nádobe. Nádoba sa odváži a príde vám rovno účet. Ale na Slovensku pri veľkej časti nášho národa hrozí to, že buď to skončí niekde u suseda, niekde na sídlisku, alebo to skončí ten odpad v nejakej peci alebo v nejakom krbe, že sa spáli. Pretože ak dostaneme možnosť si platiť priamo za to, čo vyprodukujeme, tak budeme ho chcieť minimalizovať na možno 10-20% asi toho objemu, ktorý bežne produkujeme. Takže je to pre nás veľká výzva sa popasovať s tým, ako nastaviť ten systém, aby sa nám nestalo to, že nám v obciach za obcami vznikajú niekde čierne skládky v lesoch, že sa objavia nejaké vrecia s odpadom a takisto, že nenastane nejaká odpadárska turistika, že obyvateľia z obcí to nebudú voziť do miest a ukladať tie sáčky s odpadom niekde na sídliskách. To ukáže určite tá najbližšia budúcnosť. Možno tú pozornosť vašu by som zameral na to, že akým spôsobom vlastne vznikajú tieto najčastejšie používané odpady, hlavne obaly. Veľakrát si myslíme, že vlastne je úplne prirodzené baliť šunku alebo síry do plastových obalov a neuvedomujeme si, že vlastne tieto obaly sú nespracovateľné. Keď si predstavíte zafoliovanú šunku v tom klasickom nejakom supermarkete, tak si všimnete, že tento obal má dva druhy odpadov. Jeden je tenučký na vrchu a jeden je hrubý zo spodu. Neexistuje technológia, ktorá by dokázala tento plastový odpad od seba oddeliť tú tenkú fóliu od tej hrubej.
musíte to energeticky vyčistiť, musíte tento odpad dostať do stavu takej čistoty, že pre toho spracovateľa to už bude ďalej beznákladové spracovanie, že nebude musieť na to použiť nejakú energiu na to, aby ho nejakým spôsobom dostal do tej pôvodnej formy toho čistého plastu. Toto je vecou regulátora. Ja neviem, prečo Európska komisia sa rozhodla, že výrobcovia môžu používať desiatky alebo stovky plastových obalov od buka do buka. Bolo by úplne jednoduché, keby sme mali len nejakých, 3, 4, 5 druhov plastových obalov a nevytvárali také obaly, ktoré potom ani nevieme zrecyklovať. A s tým už potom nikto nič neurobí. Končí to na skladke, takéto napríklad plasty určite končia na skladke alebo v spalovni. Alebo napríklad jogurty. Všimnite si, že jogurty majú kovovú fóliu. No, asi tú kovovú fóliu všetci nestrhávate a nečistíte tie kelímky po jogurtoch a nehádžete to osobitne do nejakej nádoby na kov, lebo to je kovová fólia. A pokiaľ to takto hodíte do žltej plastovej nádoby, tak zrazu ste to nevytriedili. Ste vlastne urobili to, že z tejto žltej nádoby to pôjde do zbytkového odpadu a takéto niečo určite nemôže ísť na recykláciu. Alebo môže, ale niekto to musí dosť náročným spôsobom tú kovú fóliu z tej spodnej časti toho jogurtového kelímku oddeliť. Takže ten európsky regulátor povolil vyrábať takéto obaly, ktoré sa potom ani nedajú zrecyklovať a v podstate sa tak nejako strieľame sami do nôh, že vyrábame niečo, čo potom prirodzene aj musí skončiť na skládke. Z tohto tento problém sa dá veľmi, veľmi jednoducho vyriešiť. To je naozaj len vecou toho, že niekto pritlačí na tých výrobcov a budete vyrábať len takéto obaly, ktoré potom môžeme veľmi jednoducho zrecyklovať. Pri skle je to v poriadku. Môžete si všimnúť v Nemecku v obchodoch, väčšina nápojov je balená do skla, veľmi málo je do plastov. Prečo? Asi oficiálne to zverejnené nikde nemôže byť, ale určite, keď si prečítate na obaloch, na nápojoch, na plastových PET fľašiach nejaké varovanie alebo usmernenie, ako skladovať tieto nápoje, tak určite je tam zvýraznené, aby sa skladovali len pri určitej teplote. Aby to nepresahovalo a nedosahovalo to uskladnenie vysokej teploty, ale ani veľmi nízke. Pri vysokých teplotách sa z tých plastov uvoľňujú vtaláty a rôzne iné látky. Takže je veľmi dôležité, aby tie plasty pri svojom transporte mali tú správnu teplotu, aby tie výkyvy neboli obrovské, čo je veľmi ťažké kontrolovať a zabezpečiť. A tí Nemci sa rozhodli, že preto radšej budú tie nápoje baliť do fľaš, že sa vrátia k skleneným fľašiam, tak ako to bolo v minulosti. Staršie ročníky si určite pamätajú mlieko, ktoré bolo pred rokom 1989 za čas socializmu balené do fóliových sáčkov a v obciach veľakrát tieto mlieka boli len tak vyskladnené pred potraviny v takých modrých prepravkách a ľudia si chodili tam vlastne kupovať. Ak to bolo v lete, tak už ste cítili, že to mlieko už má zmenenú chuť a bolo to dané tou plastovou fóliou. Aj tou plastovou fóliou. A bolo nám úplne prirodzené si kupovať to mlieko v sklenených fľašiach litrových. Takže myslím si, že určite, že v budúcnosti nás čaká návrat ako k sklu a sami zistíme, že vlastne tá chuť toho nápoja zo skla je oveľa lepšia ako z plastu. Ten plast ako obal samozrejme je zdravotne neškodný, pokiaľ je transportovaný a uskladňovaný pri stálych teplotách a pokiaľ je neúplne veľmi dlhá doba medzi jeho výrobou a jeho spotrebou. Čo sa týka nejakých ďalších obalov, určite je pekné si spomenúť takisto na minulosť, ako boli, šaláty rôzne, alebo rôzne mäso, ako bolo balené do papierového mastného papierového obalu. A malo to svoj význam takisto. Toto mäso vy ste museli veľmi rýchlo upotrebiť.
Tým pádom neobsahovalo žiadne Ečka, to mäso neobsahovalo žiadne tie salámy alebo šunky, neobsahovali také konzervanty. Takže to bolo relatívne čisté. Dnes vám to v tých fóliách vydrží veľmi, veľmi, veľmi dlho. Násobne viacej. Takže balenie do nejakého papiera považujem za podstatne hygienickejšie, krajšie, lepšie, zdravšie, aj keď to na prvý pohľad tak možno nevypadá. Tak ako spomínam na tie staré časy, nám ukazujú, že ten sedliacky rozum tu v tejto oblasti tých odpadov v minulosti vládol. A bol veľmi výrazný. Dnes ten sedliacky rozum ustúpil do úzadia a musíme prijímať to, čo nám sem vlastne prichádza z tej západnej časti únie. Ja nehovorím, že je to zlé. Ja hovorím, že veci sa dajú robiť aj ináč, dajú sa robiť jednoduchšie a dajú sa robiť aj lacnejšie. A v týchto odpadoch to platí určite dvojnásobne. Čo sa týka tej slovenskej budúcnosti a toho ďalšieho nejakého vývoja toho odpadového hospodárstva, čakajú nás určite veľké množstva edukačných programov, ktoré už vlastne od 90. rokoch nás nejakým spôsobom vychovávajú, ako máme viacej triediť, lepšie triediť, ako máme byť zodpovednejší k odpadom. Výsledok je zatiaľ taký, že my viacej triedime, viacej platíme a máme stále väčší počet nejakých nádob alebo vriec, do ktorých máme to triediť. Prečo je to tomu tak? Prečo vlastne máme viac a viac povinností a sme zodpovednejší, viacej s tým narábame, ale stále viacej platíme? Ako som už spomínal, je to ten nárast tej produkcie odpadov, máme väčšie príjmy a preto aj viacej nakupujeme a viacej aj produkujeme odpadov. Zároveň ďalšia tá oblasť je práve to veľké množstvo použitých rôznych obalových materiálov. Dnes televízor nevydrží v tej domácnosti, celú jednu generáciu sa to obmienia, spotrebiče majú podstatne kratšiu životnosť. To všetko je balené do kartónov, do polystyrénov. To sú všetko veľké množstva vyprodukovaných odpadov. Máme veľké množstva veľkoobjemových odpadov, ktoré si možno aj neuvedomujeme, ako narastajú, ale 20 až 25% z celkového množstva vyprodukovaných odpadov sú veľkoobjemové odpady. Z toho odpady, ktorých sa radi zbavujeme na jar, na jeseň pri upratovaní, vyhadzujeme veľakrát časti nábytku, nejaké skrine, zo záhrad sa vyhadzuje veľkoobjemový odpad a tento odpad nám takisto narastá. Možno až tak nevidíme, pretože sa vozí na zberné dvory alebo si ho odvezete priamo na skládku, však priamo do tých nádob nevôjde. Ale určite toto množstvo odpadov rastie. Niektoré mestá sa rozhodli tohto roku znížiť frekvenciu vývozu odpadu. To ste zistili tak, že ak vám to vozili každý týždeň, ja pochádzam z Lučenca, v mojom meste sa to udialo od 1. januára, takže nám odpad vozia buď raz za 2 týždne alebo raz za mesiac a zmenšil sa objem nádoby. Predtým to boli 240 litrové, dnes sú to 120 litrové nádoby. Môžeme ich mať aj 2-3, čo považujem za zbytočné zaberanie miesta. Tieto programy sú zavádzané, to znižovanie frekvencie z dôvodu úsporných nákladov. No paradoxy sú také, že v žiadnom prípade nedošlo k zníženiu produkcie odpadov, pretože občania tento odpad sa snažia potom natlačiť do tých farebných nádob. Takže mala by sa automaticky, ak znížime frekvenciu vývozu odpadov z čiernych nádob, z toho zmesového komunálneho odpadu, že sa ho teda bude vyvážať raz za mesiac alebo raz za 2 týždne, tak by sme mali zvýšiť frekvenciu vývozu tých triedených zložiek, toho separátneho odpadu. No u nás v Lučenci je to raz za mesiac a ľudia majú tie farebné nádoby plné. Bolo to aj predtým raz za mesiac, je to aj teraz raz za mesiac a nedošlo k zvýšeniu frekvencie týchto nádob. Čo je veľká škoda, pretože ten odpad my nevieme, nemôžeme ho teda spáliť, alebo nevieme, on sa nevyparí. My ho môžeme len presmerovať do tých farebných nádob. Takže tohto odpadu pribúda a tým by som chcel upozorniť samosprávy, starostov, aby zvážili tento krok, že ak znížia tú frekvenciu vývozu obyvateľom, tak nezabudnú na to,
že musia zvýšiť frekvenciu vývozu tých farebných nádob, lebo ten odpad sa nestratí. Pokiaľ chceme nejakým spôsobom ovplyvniť do budúcna našu produkciu týchto odpadov, tak určite by sme mali tento odpad nespoplatňovať individuálne. V sídliskách, na sídliskách, v panelákoch, pokiaľ my by sme chceli individuálne spoplatniť odpad, tak máme smolu. To anonymné sídlisko nám neumožní osobitne sledovať každú tú domácnosť. Môžete mať na tých kontajneroch rôzne čipy, vážiace systémy, neviem čo. Robiť to len pre rodinné domy si myslím, že nemá význam. Väčšina obyvateľov aj tak žije, asi 80% Slovenska žije v panelákoch, žije na sídliskách. A robiť nejaký osobitný systém len pre individuálnu bytovú zástavbu, len pre rodinné domy, si myslím, že význam nemá žiadny. Mnohých to láka, pretože sa dá na prvý pohľad dostať k skvelým číslam. Že možno krajina zistí, my sme znížili produkciu odpadov o 1/3. Ale my sme ju neznížili. My sme len ten odpad tak trošku oklamali a štatisticky sme ho zaevidovali, ako keby sme ho nemali, ale v reále ten odpad skončí buď v tých komínoch našich, alebo niekde, nedaj Boh, niekde v lese, len tak pohodený. Pred pár rokmi nám krásnym spôsobom štatisticky takto narástlo v našej krajine množstvo triedeného odpadu, to celkové množstvo. Na prvý let to bol obrovský skok a ono sa len stalo to, že kovový šrot zo zberných surovín bol zaradený medzi triedený odpad. A viete si predstaviť, že naši niektorí spoluobčania koľko toho šrotu dokážu navláčiť do zberných surovín a zrazu, keď vám tento šrot sa stane súčasťou celkových štatistík, tak v celej krajine zrazu čarovným prútikom narástlo výrazne množstvo vyseparovaného odpadu, v tomto prípade hlavne kovov, a naša krajina si v Bruseli výrazne polepšila a vyzeralo to, že sme zrazu za rok dokázali mimoriadne vzdelať a dovzdelať veľké množstvo občanov. Napriek tomu, že sa toto udialo, má to jeden pozitívny prvok, že vlastne ten zber toho šrotu je príklad ekonomickej motivácie občanov. Že keď ekonomicky zmotivujete občanov na nejakú časť toho odpadu, tak sa dá celkom slušne vytriediť a ten šrot sa naozaj kovový nepovaluje to železo len tak hoci kde, lebo tí občania ako myšky ho krásne vyzbierajú. To sa udialo aj so zavedením zálohového systému, kedy PET fľaše už vlastne viete vrátiť späť recyklátorovi práve tým vytvoreným systémom záloh. A dnes už nenájdete sa povalovať len tak PET fľašky rôzne. Tiež časť občanov ich dokonale vyzbiera. Takisto je to aj s plechovkami. Na prvý pohľad je to krásne opatrenie, kedy ekonomicky ste zmotivovali ľudí, máš PET fľašku, dostaneš za ňu peniaze, takže ju vráť. Ale v skutočnosti sme tým dosiahli to, že v tých žltých nádobách už sa neobjavuje žiadny plast, ktorý viete rozumne predať. Už sa tam objavujú len plasty, za ktoré vy musíte zaplatiť, aby ich niekto zhodnotil. Takže sa vytiahol zo systému lukratívny plast a z tých nádob, keby ste sa pozreli na viaceré triedacie linky, tak je veľká časť toho výmetu a z tých žltých nádob to všetko ide skoro do skládok. Čiže ekonomicky najlukratívnejšiu časť PET fľaše sa podarilo krásne vyzbierať, ale relatívne ste ekonomicky položili ostatné plasty, ktoré dnes sú absolútne nezaujímavé, je ich absolútne nezaujímavé triediť, zbierať. Neviete, čo s nimi máte urobiť, pretože z nejakého šampónu, v ktorom máte zbytky toho šampónu, tak veľa toho nevymyslíte. Musíte dosť veľa zaplatiť, aby vám to niekto zobral. Takže ten systém tých plastov je podfinancovaný. A na jednej strane, to som chcel vlastne tým povedať, že viete z plastov urobiť ekonomicky zaujímavú komoditu zálohovým systémom a dokonale to vyčistiť, vyzbierať z toho nášho prostredia a na druhej strane tie plasty, ktoré vám zostanú v tých žltých nádobách,
tak s nimi neviete nič urobiť a skončia na skládke väčšinou. Takže ekonomicky motivovať na ďalšie zložky zbierania odpadov je možné, dajme tomu pri textile. Pri skle to platí už dávno, sklo je vlastne zálohované. Môžete to urobiť, ale musíte myslieť na to, že potom tie ostatné zložky v tom separátnom zbere nemajú toho mecenáša, toho donora, ktorý by zaplatil za ich zhodnotenie. A potom sa to len na oko môže tváriť, že sa to separuje, ale v reále to veľmi často končí práve na tej skládke. To sú také zvláštnosti tiež pri triedenom zbere. Čo sa týka našej krajiny a porovnania s okolitými krajinami, myslím si, že veľmi podobne obyvateľia nakladajú s odpadmi v Čechách, v Poľsku a v Maďarsku. Rozdielne je to trošku v Rakúsku a v Nemecku, pretože tam obyvateľia platia 3-4-násobne vyššie sumy a dochádza k väčšiemu podielu vytriedenia jednotlivých zložiek. Moja sestra, ktorá žila v Kolíne nad Rýnom, tak v roku 2020 platila za ročný poplatok za odpady 325 € ako jediná osoba žijúca v byte. Takže vy si viete predstaviť, že pokiaľ by to platilo u nás, tak je to absolútne, sú to násobné ceny. Je tam tá zvláštnosť v Nemecku, že pokiaľ nezaplatíte za odpady, treba za takúto vysokú sumu, tak vám vypnú energiu. Nebudete mať elektrínu, nebudete mať vodu. Na Slovensku každé mesto a obec má veľmi veľa neplatičov za odpady. Pokiaľ by sa to dalo spojiť, že tí ľudia majú vypnutý prúd, tak si myslím, že by sme sa zbavili tých neplatičov. Ten problém tých neplatičov je hlavne v tom, že my všetci na nich doplácame a my to platíme za nich. V mojom meste, v ktorom žije 25 000 ľudí, tak jeden rok sme mali až 4 000 neplatičov. Čiže 21 000 doplácalo na tých 4 000 neplatičov. Už je to oveľa lepšie, ale viete si predstaviť, že pokiaľ máte aj niektoré osady spoplatniť, tak to nie je možné. A za tie osady samozrejme ten odpad niekto zaplatí. A kto? My všetci. Ja som sa dnes pokúsil nájsť v odpadoch témy, ktoré by mohli byť niečím pre vás pútavé, niečím zaujímavé. Verím, že sa mi to snáď podarilo a že aj tie nezaživné odpady môžu mať svojím spôsobom nejakú zaujímavú časť alebo zaujímavé prvky a verím, že na tie odpady sa budete pozerať od tohto momentu po zliadnutí tohto podcastu z trochu iného uhla pohľadu. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a teším sa do skorého videnia s vami.